Priatelia, bajkeri, vítajte pri ďalšom dieli amatérskeho cyklopoznávacieho seriálu Bicyklom po Slovensku. Po 2 liptovských trasách meníme prostredie. V najbližších 2 častiach vám predstavíme azda najunikátnejšie cyklotrasy na Slovensku. Áno, správne, vy skúsení ste už aj z obrázkov prišli na to, že sme v Štiavnických vrchoch a šliapať budeme po cestách zvaných Bajkom k Tajchom. A prečo sú najunikátnejšie? My sme si to možno medzi prvými uvedomili, že ono to nie je len o tom vyznačení, o tom vytlačiť nejaké mapové podklady pre cykloturistov, ale je to aj vlastne o tom udržiavaní. A to udržiavanie musíte robiť neustále, keďže sa pohybujete v prírode a príroda je tiež živá. Tam a tie lesné cesty využívajú a chodníky využívajú iní užívateľia, takže tu treba sa starať o to, tak ako sa staráte treba o rodinný dom, alebo sa stará tento štát o cesty, treba asfaltové. Takže aj my sa musíme starať o tieto cesty lesné, o tieto naše cyklotrasy, či už čo sa týka obnovovania cykloznačenia, alebo samotnej zjazdnosti tých trás. Bajkom k Tajchom je jedinečný projekt, ktorý je rozdelený na 3 nezávislé, no zároveň už aj čiastočne prepojené cykloturistické oblasti. Hodruša Hámre, Vyhne a Banská Belá. Hoci chronológia ich vzniku bola iná, my začneme v najnovšom Vyhnianskom revíre. Z 3 dostupných okruhov a 5 vzájomných prepájajúcich ciest si vyberáme ten najchutnejší, pivovarský. Červenou značená cesta začína vo Vyhniach pri miestnom pivovare a hneď po niekoľkých metroch, kedy minieme akvapark, vás prinúti zosadnúť. Unikátny vyhniansky travertín, z ktorého sa leje nádherný vodopád. V Štiavnických vrchoch sa nám začína páčiť, veď aj mesto Andreja Kmeťa, Vyhne, nám pripadá ako niekde v Liptovsko-Oravskej doline a to sme v podstate na južnom Slovensku. Ono to južné až tak nebude. To stúpanie, ktorým pivovarský okruh v našom smere jazdy po pár stovkách metrov pokračuje, rýchlo pripomenie, že sme predsa len v Štiavnických vrchoch. Až na jednu, naozaj zmätočnú výnimku si pochvaľujeme prehľadné a intuitívne značenie, ktoré domáci dokončili len počas leta. Bajkom k Tajchom rozbehli Ján Úrek s Petrom Nemcom a ako prvú vyznačili oblasť Hodruši Hámrov. Nedaleké Vyhne sa pridali v tomto roku samé pod ich autorským okom. Sme sprístupnili ďalšie cyklotrasy vo Vyhnianskej doline, kde už samozrejme nám s týmito cyklotrasami pomáhal človek z Vyhni, z CK Vyhne, a všetko to finančne tam zastrešovala oblastná organizácia cestovného ruchu. Čiže tam už bol ten prístup k tomu budovaniu trošku odlišný, aj keď my, ako hovoríme si líderi Bajkom k Tajchom, ja a Peter Nemec, tak my sme všetko robili dobrovoľne, tam už boli nejaké veci aj platené. Čiže dá sa povedať, že to robil profesionálny cykloznačkár. Profesionálom značkárom, ale najmä oblastnej organizácii patrí za tieto trasy naozaj pochvala. Odporúčame však pozrieť sa ešte na detaily. Napríklad také posedenie po výšlape do oblasti zvanej Podjedlina by sme uprednostnili radšej pohodlné, nemobilné. Odtiaľ sa však začína bajkerská slasť pivovarského okruhu. Nie, čapovanú desiatku tu nedostanete a na bicykli ani nemôžete. Za to zjazd cez krásny listnatý les so šušiacím lístím pod kolesami, to môžeme všetci. Ešte väčšiu vychytávku ponúka single track z Podjedliny späť do Vyhní. Postavte tu lanovku pre bicykle a púšťajte nás tadeto znova a znova. Vyblbli sme sa do síta. Just this fast, oh just this fast. This music won't need words, still much less, oh still much less. I should not scream this loud, it makes no sense, it makes no sense. He
Energiu vynaloženú na tomto single tracku vám spočíta výstup z Vyhní, kadiaľ Červená pokračuje smerom na tzv. Kamenné more. Našťastie tá cesta dostane rýchlo rozum, ale zadýchaní sme tak, že aj miestni štvornohí tuláci nezvyčajne dávajú našim šľapajúcim nohám pokoj. Pohodová cesta popri chatách i trvalo obývaných domoch nás dovedie až na tzv. Kamenné more. Roztrhané bralo roztrúsené po svahu je najväčším v karpatskom oblúku. My však máme dve skalné mašinky aj so sebou a tak v obkolesení krásy skalnej prírody a krásy skalnej techniky preciťujeme tú správnu a doslovnú symbiózu. Odtiaľ smerujeme v Štiavnických vrchoch tradičným listnatým lesom a zväčša s jazdom späť do Vyhní. Krátka, len 12,5-kilometrová trať sa po viac než 500-metrovom prevýšení končí opäť pri pivovare a akvaparku. Ak si však prejdete aj mestečko Vyhne, natrafíte nielen na sochu Andreja Kmeťa, ale aj na starú československú stíhačku sovietskej výroby MiG-15, ktorú sme si starostlivo poobzerali. Vyhne sú malé, ale minimálne deň sa tu zabaviť dokážete a ak máte bicykle, k dispozícii sú aj ďalšie trasy, napríklad Veľký Vyhniansky okruh. My však máme iný zámer. Presúvame sa do neďalekej Banskej Štiavnice, mesta svetoznámeho kultúrneho dedičstva UNESCO, Štiavnickej kalvárie, množstva štôlní, tajchov, starých domov, úzkych uličiek a kopcovitých ulíc. Už viete, kde je slovenské San Francisco? Štiavnica je známa azda najmä kvôli ťažbe zlata a množstvu baní, ktorým je podritá, veď je banská. Tieto banské diela umožňovali ťažbu na bansko-štiavnických rudných žilách, ktoré mali veľký ekonomický význam a boli zdrojom striebra, zlata, olova, zinku a medi. Rudné žily sa nachádzajú v centre kaldery obrovského štiavnického stratovulkánu. Celé mesto Banská Štiavnica aj niekoľko ďalších susedných obcí sa nachádza v kaldere obrovskej sopky, kde v centrálnej časti sa vyvinul systém rudných žil. Jedna z najväčších rudných žil je rudná žila Špitáler, ktorá má svoje výchozy na povrchu na kopci Glanzenberg. Štôlňa zlatokopov tu odstavili v roku 1993. Aktívna je už len jedna, Rozália. Nejaké ďalšie sú prístupné pre turistov. Čo však v Štiavnici funguje, sú tajchy. To slovo tajch znamená umelú vodnú nádrž, ktorá potom slúžila ako zdroj energie na pohon banských strojov. Tieto tajchy zhromažďovali povrchovú, dažďovú a snehovú vodu systémom jarkov na úbočiach bansko-štiavnických vrchov a táto voda bola potom akumulovaná v týchto vodných nádržiach a odtiaľ systémom náhodných jarkov poháňala vodné kolesá, ktoré potom poháňali ťažné stroje, čerpacie stroje a taktiež drviče rúd stupy. Jasné, sme tu kvôli bicyklovaniu, ale keď ste už v Štiavnici a jazdíte po trasách bajkom k tajchom, túto históriu jednoducho musíte aspoň stručne ovládať. Ozaj, bajkom k tajchom skoro by sme zabudli. Už v ďalšom dieli si o nich povieme viac.